Tak, pohodička znamená, že teraz vôbec nereagujeme, lebo Michal začne tipovať, v akej oblasti by vás videl. Pani Alžbetka je nesmierne elegantná dáma a zároveň je taká trošku prísna, pretože Vlado by hneď povedal, no tak dúfam, že všetko bude tak, ako má byť. Videl by som ju v pedagogicko-výchovnej polohe. Vlado mi už dáva nie. Nie. Lebo som zistil, že som si zabudol prehodiť na túto prvú stránku. Pani Alžbetka je... učiteľkou dejepisu. Marianko, fisip to. Podľa mňa je pani Alžbetka kostýmerka a kostýmová návrhárka. Skúzanička? Numerológia. Jani? Múzeum Pavla Horova. Máme indíciu. A indícia je, pozor, prvýkrát po dlhom čase ukazujeme, teda žiadne slovo, ale... No, tak to Marian možno aj trafil. Keď som trafil, kostýmy, to... Všetkých pozývam niekam von, do prírody. Michal platí. Áno, áno, platí to. Viete, koľko už tu Marian sa nasľuboval veci, čo... Keď teraz dáš, tak to ideme, máš čo, ale kartón, ja mám stále prekvížené prsty dolu. Hej, hej, hej. Čo znamená, že neplatí. Večera, veci, ale však to bolo. Na večeri sme boli spolu. Bol to síce firemný večierok, ale bola to večera. Čo ty chceš? Máte indíciu a medzi dva gongy ukrieme aj to povolanie a potom sa už pustíme do hádania. Ja si ju aj nakreslím. A ja si ju kreslím. Zatvárací špendlík. No niekoho si vyberte. Zicherka. A ideme. No, takže, pán Čekovský. No, poď, tak, poď rovno sa opýtaj. Keď som tipoval, bol som blízko? Áno. Keď som tipoval, že to súvisí s odevom a s oblečením, to je to, čo som bol blízko? Áno. Pozri, ako pyšne, ako tak... Ale neviem to ešte stále, poradte mi. Rozmýšľam, kam pôjdeme von, lebo si nebude to uvádne, my nebude to uvádne. Či vyrába? A teba? Jo, ja alebo či vyrába, alebo či nebude v divadle. Ste kostýmerka a navrhárka? Bravo, majster. Bravo. Akože, wow. Bravo. Wow. To jak si dal? Neviem. To máš na Mikuláša. Na Mikuláša, darček. Ale že úplne, že na šupu, chápeš? Alžbetka Mikulášková je divadelná kostýmerka. Jaj.